Vydrží to. Horela ako slama. Kto to mohol tušiť? Ale aspoň o nás vedia. Pár dní vlak tade neprejde. Čo sa stalo s Karlom? Seď. Tak. Teraz budeme potrebovať ľudí tam hore. Možno ešte dnes. Slúbil som, dodržím. Kedy? O hodinu sa dozviem. Budú pripravení Ondrej Jasoň, Jano Határ a Martin Krajec. Ešte dnes. Tak ako? Vydrží. Je čas. Idú. Teraz ho nebudeš potrebovať. Postarajte sa o neho. A tu v dedine ste pripravení? Sme. Spojku pošlite do večera. Čakáme na dohovorenom mieste. Dobré ráno. Kto bude taký láskavý a ukáže mi cestu na pílu? Ja! Môžem. No prosím. Tak predsa niekto.
Všetko je v poriadku. Pán Boh zaplať. Pán Boh zaplať. Pán Boh zaplať. Nostibi semper et ubique gratias agere. Domine sancte pater, omnipotens eterne Deus. Pán Boh zaplať. Pán Boh zaplať. Unigenito filio tuo et spiritus sancto. Pán Boh zaplať. Unus est Deus, unus est A Dominus. požehnaj. Non in Pán Boh unius zaplať. singularitate persone, sed in unius trinitate Pán Boh substantiae. zaplať. Pán Boh zaplať. A požehnaj. Pán Boh zaplať. A požehnaj. Pán Boh zaplať a požehnaj. Ut in confessione vere sempiternique deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in majestate adoreture qualitas, quam laudant angeli, atque archangeli, cherubim quoque ac serafim, qui non cessant clamare quotidie una voce dicentes. Herčík, máme tu vojenskú objednávku. Veľmi súrnu. Treba volať všetkých chlapov. Teraz hneď. Práve teraz, v nedeľu, prišli pre chlapov. Pán veliteľ, to sú chlapi z Píly. Martin! Martin. Rozumejú sa drevu. Ručím za nich. Viac mladých. Nemáte? Ozajstných chlapov. O čo ide?
Narežeme. Narežeme. Koľko si želáte? Sľúbil som. Je nedeľa. No a? Táto dedina nie ako ostatné. Naši ľudia... To mi poviete potom. Ručíte mi svojou hlavou. Môžeme? Chlapi, ideme. Budete spokojní, pán veliteľ. Idem sa preobliecť. Nepôjdem predsa takto. No, tak poďme, chlapi, poďme. Počkajte na mňa, prosím. Vyfarbila sa krásavica. Pekná nevesta. Keby ti ja bola materou. Tomu daj pokoj. Za nič nemôže. Radšej sa obliekaj. Herčík s chlapmi už išiel. Keď sa im chce, do paroma. A nehreš. V nedeľu. Radšej mohli ísť do krčmy. Hádam by si... Ešte vám priložím. To len nechaj na mňa. Keď je nedeľa, tak je nedeľa. No. Nevisí každý na klinčeku. Predsa sa kvôli tej píle nepondieme. A čo by sme robili? Je to obživa celej dediny. Ale pre koho píli, mama? Ako prišli, tak odídu. Sa vám čudujem, mama. Bež. A daj si pozor. Obeti donesiem. Len aby sa vám dedina chrbtom neobrátila. A čo som ja, Húsková? Do peknej rodiny by si sa bol naniesol. Celá dedina to videla. S Bohom. Prepustím ho. Na flaku ho prepustím. Nedeľa je, pán Lavko. Už je ako jeho otec. Zbuntošil celú dedinu a potom išiel za more.
A komu tým pomohol? Toho sa nedotýkajte. Poznal som ho lepšie ako vy. Ale tu ide o životy, herčík. Nebláznite. Slušne nás požiadali, slušne im vyhovieme. Nakoniec v takejto dedine by sa mohli aj ináč správať. Ide im len o poriadok. Cudzí sú to, Pálavko. Cudzí. A komu sa čo stalo? No povedzte. Viete, aký išiel o nich chýl? Stačilo by... Ja, aj tento olej je na nič. Už to malo vrčať, čo mu poviem? A prečo sa nezačalo s robotou? Vy sa dohodnete. Slovo dodržím. Na tých pár grajciaroch teraz nezáleží. Ťažké sú to časy. Časy ako časy. Hlavná vec, že sú. Ale tomu Laganovi, tomu to neprepečiem. Nebude treba. Viete, ako je to. Mladí vždy na nedeľu čo si chystajú. Chystajú. Ten už toho veľa nenachystá. Spadne mu hrebienok. Tak sa už do toho puste. Nebudeme na nikoho čakať. To je vojenská objednávka. Viete vy, človeče, čo je to vojenská objednávka? Rozkaz! Rozkaz! Rozkázali a ja rozkážem. Pani Martin, iba na teba čakáme. Vojenská objednávka. Tak do roboty, do roboty. A s sebou si to vytmavím. Už sa mohlo dávno začať. Ak sa budeš takto usilovať. To je dnes s ľuďmi robota. Prečo si neišiel? Nemohol som. Mami mi bolo ľúto. Ja ručím svojim krkom. A ty? Každý máme svoj. Ale nie je každý rovnaký. Odstúpte, Pálavko. Púšťame. Chlapi, ideme! Zaujímavé. Ten človek dodržal slovo. Nádherný výhľad. Všetko je tu ako na dlani. Škoda, že sa tu dlhšie nezdržíme. Pari, sa nechystáte odísť? Pozrite. Je to ozrutné hory. Krásne. Neveštia však nič dobrého. S vami sa tu cítim bezpečnejšie. So mnou? Nebyť vás, nemohol by som tu takto stáť. Som tu príliš dobrým terčom. Terčom? O čom to hovoríte? No, človek nevie, z ktorej strany. Alebo je to normálne? Normálne. Nič nie je normálne. Vo vojne nič nie je normálne. Keby vojaci zostávali na jednom mieste, aj to by nebolo normálne. A že naši musia dnes robiť. Donútili ste ich. My? Ja? Toto ich donútilo. Netvárte sa, že o tom nič neviete. Kričia nám plány. Práve teraz. Ozaj o tom nič neviete?
Sem ste darmo prišli. A zatvorte dvere, lebo ťahá. Pôjdem. Hneď pôjdem. Len som ešte chcela. Už nemám nikoho. A kto za to môže? Nevínte ma za toto nešťastie. Nešťastie. Ako pre koho? Mala som ho rada ako vlastného syna. Má ešte mať. A Martin má oči. Pekne ste si to vychovali. Vravia ľudia. Aj do tváre sa vám smeje. Čo ju mám zabiť? Aj Martin musel ísť na pílu a viem, že sa mu nechcelo. Do toho vás nič. A Martin si špiniť ruky nebude, to si vyhoďte z hlavy. Až sa vám už z Nemecka vráti, bude mať radosť. Sa vám poďakuje za také úroky. Nevravte tak, svatka. Akáže som ja vám svatka? Celá dedina vás oplúva. Čo už ani hanby nemáte? Môžete chystať svadbu. Páčilo sa vám to? Hrajte. Škoda, že vám to nebude môcť zahrať na vašej svadbe. Nebudem sa vydávať. Nie? Málo ktorá sa tomu vyhne. A vy predsa. Keby nás prozreteľnosť nebola povolala práve teraz plniť historickú úlohu, koncertoval by som v našom dome. Ak pravda ešte stojí. Na čo myslíte? Len tak. Vy nemôžete byť zlým človekom. A predsa nás dedina nenávidí. Každý nás nenávidí. Ešte aj tieto hory. Neviete ničo o tom? Na píle robia pre vás. I tí, čo zo strachu ušli, pred vami sa vracajú. Ozaj? A kde sú? Ukážte mi aspoň jedného a ja vám uverím. A možno to ani netreba. Ale... To nie je ono. Vykúpenie sa nepýta, z akých rúk prichádza. Slabá je naša materinská láska. Prislabá. Nestačíme na tento svet. Je príliš krutý pre mäkkosť nášho srdca. Opľúvané meno tohto domu. Čo povie mužovi, až sa vráti? Bože môj, daj mi silu, aby som sa mu mohla pozrieť do očú. Bože môj, daj mi silu, aby som mohla...
Nie. Helenka to nemohla urobiť. Porobil jej. Porobil. Rozvrátil tento náš tichý svet. Ale prečo práve nám? Prečo mne? Že vy máte rozum, Krajcová. Ale ten váš lepší nebude. Máte to v krvi. Poďme! Máte to v krvi. Poďme! Rýchlo, rýchlo! Čo prosím? Dobre viete. Kvôli nemu sme stratili dobrú hodinu. Musel sa prezliecť. Nedeľa je, viete? A tá patrí Bohu. Keby nebolo mňa, dávno by vám bol podpálil chalupy nad hlavou. Myslíte, že je taký sprostý? Vychladne. Tomu môžete povedať. Ak si nevypustí z hlavy tú svoju prekliatú hlavatosť, môže sa pakovať. O robotníkov nebude núdza. Viete dobre, čo ho trápi? To nech si nevšíma. Elena je pekná. Stačilo ju na píle zamestnať. Jaká robota. Škoda, že som to dávnejšie nevedel. Tu stačí chytiť za ruku a... Vďačím vám za tieto príjemné chvíle a ešte prechladnete. Oslávime to, až bude po všetkom. Napokon budem vďačiť za príjemný večer tým vašim horám. Vyhodili nám... Majú zvláštnu moc. Do večera bude všetko v poriadku. Všetko. Do čerta! Zbláznili ste sa! Človek nohu vyloží a už je to tu. Banda nepolepšiteľná. Ustúpte, pán Hlavko, ustúpte. Môže to spustiť... A čo sa stalo? Prečo nepílite? Starý je to vercek, pán Hlavko. Takéto brvná. A ty čuš?
Mater ti to večer povie, aby vás porantalo. Nie je to poprvý raz. Dávno sľubujete nové stroje. Teraz ste mohli pokojne obedovať. A kto vám teraz predá nové stroje? A či ja viem, čo bude po vojne? Zišli by sa. Ľudia budú potrebovať nové domy. Títo nám ich nepostavia. Čušte, Herčík! Už aj vy začínate. Všetci ste rovnakí, banda všívavá. Ak nás budete vyrušovať, môžeme stáť do večera. Čo vám povie ten váš komandant? A bude to dlho trvať? Už som povedal. Chod sa najesť, Martin. Urobím to sám. Tak aspoň volá, čo urobte. Herčík! Tak aspoň spuste motory Crucifix! Mal by som vás dať zaželať dobrú chuť. Už sme sa videli, prechladnete. Na prestávke sme sa nedohodli, alebo sa mýlim? Áno, istotne, ale porucha. Starý vercajk je to, pán veliteľ. Píla je stará. Viete, ako je to teraz s materiálom? Určité ťažkosti máme aj my. Ak vy máte veľa času, musím si ho nájsť aj ja. Poponáhľajte sa. Jedno pekné dievča z tejto dediny mi pred chvíľkou hovorilo, že tieto hory majú zvláštnu moc. Vraj sa k ním človek vracia. Veľmi by som ľutoval, keby som sa práve s vami nemohol tu stretnúť, pán Lauko. Rozumiete? Prečo sme sa dohodli? Či nie? Ručím za všetko. Tak hýbte sa, Herčík. Aj ty, Martin. Večer to dohoníš. Myslel som, že mám dočinenia s ľuďmi, ktorí dodržia svoje slovo. A to sa týka aj týchto. To dievča tak hovorilo, že nám tu nič nehrozí. Vy ma však chcete presvedčiť o opaku. Všetci. Ubezpečujem vás, že všetko bude o chvíľu v poriadku. Určite. O chvíľu? Viete, čo znamená pre nás chvíľa? Možno od nej závisia životy našich vojakov. Za každého tu nechávame pamiatku. Majú to na svedomí títo? Nie. O tom na mojej píle nemôže byť rečí. Zamestnávam len svedomitých robotníkov. Poučili sme sa, pán veliteľ. Takto ich držím v hrsti. S kuličmi sme sa už dávno vyporiadali. Môžete sa spoľahnúť. Tak poďme do roboty. No do roboty, poďme. Pán veliteľ čaká, no. Vidíte, čo sa robí? Hovorí celkom múdro. Tak ako som vám povedal. Urobíme, čo sme slúbili a bude pokoj. Pre Krista, tak to už dáko dorobte, no. Nepotrebujem slova. Na to už dávno netrpíme. A propos, zabudol som sa vás na čo si ráno opýtať. K službám, pán veliteľ. Koľko má táto dedina čísiel? Domov. Rozumiete? Koľkože ich môže byť? 150 alebo 180? 144. Áno, to je presné. Presne toľko.
144? Ani sa to nezdá podľa čísiel. Áno, prosím. Aj v tom je u nás poriadok. To som rád. Možno to budeme potrebovať. Ešte pred spánkom navštívime každý 12. dom. Presne podľa čísiel. Každý 12. Rozumiete? Hans! Chvála Bohu, že dostali rozum. Martin. Poď mi pomáhať, ale šikovne, kým je vidno. Dám ti večeru, isto si vyhľadol. Jedol som. Mala som strach. Ale dostali ste rozum. A kam sa zberáš? To bola dáka nedeľa. Ešte vám dreva donesiem. Všetko som počula. Na píle. Martin môj. Všetci sú rozdráždení, potrebujeme pokoj. Dáš pokoj, máš pokoj. Posaďte sa. Dáš pokoj, máš pokoj, no. To skade máte? Aj to otec? Nemali ste chodiť na pilu, mama. Aj tak mi nechutilo. Taký čudný deň. Neraz sa v tejto izbe križovali všetky cesty môjho života. Ale ten dnešný... Bože môj, kto to vydrží? Horší ako ten, keď prišlo písmo, že sa viac spoza mora nevráti.
Nevedia mu zabudnúť, čo tu zanechal. A čo vlastne chcel? Teraz o to nejde. Aj o to. Ja to cítim. Pod kameňom, čo v sebe nosím, sa to ozýva. Tá píla nie je pre vás. Koľko raz som vám to povedal? Kto tomu raz urobí koniec? Donesiem vám dreva. Vystačí vám. Ale som to dnes tej povedala. Viac sem nepríde. Hneď sa vrátim. Kristovera, Marty. Pridajte, Vili. Tak dačo hľadáš, povedz. A najeď sa. Som ti naložila. Čo si jedla celý deň? Nestarajte sa o to. Už som vám povedala. Porodiť som ťa nemala. Niekto by vám to neodpustil. Túto hanbu neprežijem. Nikam nepôjdeš. Musím, mama. Matka ťa prosí. Elena, dedina nás ukameňuje. Každý odo mňa bočí ako od prašivej ovce. Prečo to robíš? Dedina. Si zvykne. Nepozvete ma ďalej? Prosím. Som si myslel, že vás nezastihnem. Zostaňte, nebude to dlho trvať. Vojaci sa na jednom mieste dlho nezdržujú.
Urobte mi radosť a ochutnajte. Najprv okúsime toto. Musíme sa posilniť. Čaká nás veľa práce. Teraz. Oslavíme návrat tých, čo sa vrátili z hôr. Tak ste to predsa povedali, nie? Však je to pravda. Povedz, mama. No iste. Môžem vám veriť. Celý deň ste mi predsa pomáhali. Bez vás by som nebol mohol vidieť dedinu z takej krásnej vyhliadky. A na vás by neboli pluli. Vo vojne je to normálne. Však. Donesiem poháre. Prosím. Aby ste vedeli, to drevo sme potrebovali na trať. Počujete? A teraz bude dobré na šibenice. Pre tých, čo ušli z píly. Poháre. Martin. Elena! Martin! Osameli sme, Marína. Ako tie oblaky na prázdnom nebi. Mladosť má viac síl, aby uniesla to, čo naše plecia nevládzu.